Požehnaný dobrý deň, vážení televízni diváci. Sprevádzame svätého otca pápeža Františka na jeho 39. apoštolskej ceste v Bahrajne a o malú chvíľu budeme spoločne sledovať stretnutie pápeža Františka s moslimskou radou starších. Pred chvíľočkou svätý otec práve ukončil stretnutie s veľkým imámom Ahmadom Mohamedom al-Tayebom a práve v tejto mešite, na ktorú sa pozeráme v meste Avali, kde svätý otec práve hostuje v týchto dňoch ako hlava katolíckej cirkvi, budeme spoločne sledovať teda toto stretnutie s moslimskou radou starších. Táto moslimská rada starších je nezávislou medzinárodnou organizáciou so sídlom v Abu Zabi a bola založená 18. júla 2014 na podporu mieru v islamských komunitách. Rada združuje moslimských učencov, odborníkov a hodnostárov, skrátka vážených ľudí pre svoje zásady spravodlivosti, nezávislosti a umiernenosti. Moslimská rada starších venuje osobitnú pozornosť aj vnútorným konfliktom, ktoré rozrušujú moslimské komunity a takisto venuje pozornosť aj kauzám, ktoré za nimi stoja, s cieľom brániť humanitárne hodnoty a princípy tolerancie islamu na rozdiel od sektárstva a násilia. Takže dnes svätý otec je práve vzácnym hosťom v tejto moslimskej rade starších. My sa pozrieme na niektorých jej členov aj predstaviteľov a budeme si môcť vypočuť viaceré príhovory, ktoré nám zaznejú. V úvode teda nám zaznie krátky úryvok z Koránu, následne potom aj z knihy Genesis, teda z našej Biblie, a potom už si sa ujme slova generálny tajomník tejto moslimskej rady starších, po ňom aj predstaviteľ vatikánskej delegácie, bude to kardinál Kichot, ktorý sa takisto prihovorí, a po ňom si vezme slovo jeden z indonéskych predstaviteľov tejto rady, moslimskej rady starších. Následne potom si vypočujeme slova veľkého imáma al-Tayeba a v závere aj slova pápeža Františka. Sledujeme tieto jednotlivé pozdravie, privítania všetkých týchto významných predstaviteľov. Hlavne privítanie pápeža Františka, ktorý ako vzácny host prichádza. Zameraný na posilnenie medzináboženského dialogu a hľadanie pokoja v týchto krušných časoch, ktoré prežívame teda nielen v Európe, ale aj celosvetovo. A ono aj v islamskom svete sú tam niektoré pnutia v rámci vnútorných komunít medzi tou sunnickou vrstvou a šíckou. Takže to, takisto sa tieto jednotlivé kauzy riešia. Práve táto moslimská rada starších sa zaoberá týmito záležitosťami. Niektoré tie napätie, najmä v Túnisku a v Egypte, vyústili v roku už 2011 do silných aj protestných demonstrácií proti diskriminácii vierovýznania a s požiadavkou nových demokratických reforiem. Povstanie bolo potlačené s podporou saudsko-arabských a emirátskych jednotiek. Takže vidíme aj toto pnutie alebo napätie medzi šíckou väčšinou, ktorá tvorí približne 46% obyvateľstva, a sunnickou vládnúcou triedou, ktorá tvorí 24%. Pripomínam, že pápež František je v silno moslimskej krajine v arabskom svete, v Bahrajne, kde až 70% sa hlási k islamu.
Bahrajn to je vlastne, dá sa povedať, súostrovie 33 ostrovov pri východnom pobreží Saudskej Arábie, severne od Katarského polostrova v Perskom zálive. Asi 1,5 milióna obyvateľov. Vidíme jednotlivé predstavenie ešte delegácií, ktoré pricestovali so Svätým Otcom. Vidíme monsignorov, ktorí sa pozdravujú s veľkým imámom Al-Tayebom, ktorý je významnou osobnosťou práve v sunnickej islamskej jurisprudencii, ktorej vplyv je uznávaný na celom svete. Al-Tayeb sa s pápežom Františkom stretol aj v Abu Zabi 4. februára, to bolo roku 2019, a podpísal s ním dokument o ľudskom bratstve pre svetový mier a spoločné spolužitie, ktorého cieľom je podporiť dialog medzi kresťanmi a moslimami. Toto spoločné vyhlásenie z Abu Zabi vyzýva všetkých, aby sa znovu objavili ako bratia s cieľom podporovať spravodlivosť a mier vo svete, takisto je zaručiť ľudské práva a náboženskú slobodu. Vieme, že pápež František a veľký imam Al-Tayeb sa stretli aj nedávno, bolo to v septembri v Kazachstane, pri príležitosti 7. kongresu predstaviteľov svetových a tradičných náboženstiev. No my si možno aj pamätáte, ktoré ste sledovali, v septembri sme prinášali tieto priame prenosy z tohto kongresu. A my už teraz vidím, že pomaličky všetko pripravené, aby sme mohli spoločne sledovať toto stretnutie pápeža Františka s moslimskou radou starších. Pripomeniem, že za vatikánsku delegáciu teda bude mať svoj príhovor aj kardinál Kichot, ktorý je prefektom dikasteria pre medzináboženský dialog. Krem toho svätého sa doprevádza aj kardinál Pietro Parolin, generálny sekretár jeho svätosti, aj kardinál Luis Antonio Tagle z dikasteria pre evangelizáciu, kardinál Kurt Koch, ktorý je prefektom dikasteria pre podporu jednoty kresťanov.
A reading from the book of Genesis. And the Lord God planted a garden in Eden in the east, and there he put the man whom he had formed. Toto čítanie z knihy Genesis. Pán Boh vysadil záhradu v Edene na východe a umiestnil tam človeka, ktorého stvoril. Pán Boh dal vyrásť zo zeme rôznym stromom, ktoré sú príjemné na pohľad a dobré na pokrm, a uprostred záhrady stromu života a stromu poznania dobra a zla. Pán Boh vzal človeka a umiestnil ho v záhrade Eden, aby ju obrábal a udržiaval. Pán Boh dal človeku tento príkaz. Budeš jesť zo všetkých stromov v záhrade, ale zo stromu poznania dobra a zla nebudeš jesť, lebo v deň, keď z neho budeš jesť, určite zomrieš. You eat of it, you shall die. But the Lord God called to the man and said to him. Potom si Pán Boh zavolal človeka a povedal mu, kde si? Odpovedal, I heard you in the garden. Počul som tvoj hlas v záhrade. Bál som sa, lebo som nahý a skrýl som sa. The Lord said to Cain. Vtedy Pán povedal Kainovi. And why has your countenance fallen? Prečo sa trápiš a prečo máš skleslú tvár? Ak sa správate dobre, nemali by ste ho podržať? Ak však nekonáš dobre, hriech sa... Cain said to Abel, his brother, Let us go out to the field. And when they were in the field, Cain rose up against his brother Abel. Vtedy Pán povedal Kainovi, prečo sa hneváš a prečo sa ti zamračila tvár? Či nie je to takto, ak robíš dobre, môžeš sa vystrieť, ale ak dobre nerobíš, číha hriech pri dverách a sleduje ťa jeho žiadostivosť. A predsa ty máš ovládať. Tu Kain povedal svojmu bratovi Abelovi, vidíme von. A keď boli na poli, napadol Kain svojho brata Abela a zabil ho. A Pán povedal Kainovi, kde je tvoj brat Abel? On však odvetil, neviem, či som ja strážca svojho brata? Pán povedal, čo si to urobil? Hlas krvi tvojho brata hlasno volá zo zeme ku mne. Po prednese z Korana z čítaní z knihy Genesis. By sa nám mal teraz prihovoriť generálny tajomník tejto moslimskej rady starších. وأجدني مغمورا بمشاعر العرفان والتقدير لعملات البحرين على مبادرتها الطيبة واستضافة هذا اللقاء برعاية كريمة من صاحب الجلالة الملك محمد بن عيسى الخليفة. Jeho eminencia, veľký imám, šejk Al-Azharu, predseda Rady moslimských starších, vaša svetosť, pápež katolíckej cirkvi, vážení členovia Rady moslimských starších, vážení členovia vatikánskej delegácie, vážení moslimskí právnici a vedci, náboženskí vodcovia, intelektuáli, mám tu veľkú čest v mene Rady moslimských mudrcov a starších vystúpiť na úvod tohto stretnutia, ktoré svojim symbolickým rozmerom vyjadruje dôležitosť témy, keďže významní náboženskí vodcovia sveta sa zaoberajú témou medzináboženského dialógu a výzvami 21. storočia. Chcel by som srdečne poďakovať Bahrajnskému kráľovstvu za jeho láskavú iniciatívu pri organizovaní tohto stretnutia pod veľkorysou záštitou jeho veličenstva kráľa Hamada bin Isa al-Khalifa. Bahrajnské kráľovstvo je starobylou a pohostinnou krajinou, jedinečným príkladom toho, ako sa vyrovnať s rozmanitosťou prostredníctvom dialógu, živým príkladom otvorenosti svojej civilizácie novým cestám. Chcel by som tiež vyjadriť úprimné poďakovanie a vďaku dvom veľkým symbolom, veľkému imámovi a jeho svetosti.
9 stretnutí veľkého imama a jeho svetosti, pápeža, od ich prvého stretnutia je zdrojom neustálej inšpirácie nielen pre náboženských vodcov a predstaviteľov, ale aj pre milióny stúpencov týchto dvoch monoteistických náboženstiev a stúpencov iných náboženstiev. Ich stretnutia sú tiež zdrojom nádeje pre milovníkov dobrá mieru, podnecujú ich k ďalšej práci pre dobro ľudstva, jeho osud a perspektívu lepšej budúcnosti. Mám tu čest pri tejto príležitosti hrdo osloviť vás, vaša eminencia, veľký imám, a vašu svetosť, pápež František, a ukázať ovoci vášho jedinečného priateľstva. Nepochybujem o tom, že tento model bude pre stúpencov oboch náboženstiev lampou. Budú nosiť so sebou, budú kráčať v jeho svetle, budú túto lampu nosiť so sebou, kráčať v jej svetle, v jej láske, otvorenosti voči druhému a získajú výhody, ktoré aj časom pretrvajú. Abu Zabi a dokument o ľudskom bratstve, ktorý ste vaše eminencie dali svetu, neboli len atramentom na papieri, ale základným kameňom veľkej stavby, ktorá pred nami postupne vyrastá a ktorá je svedectvom toho, čo dokážu vybudovať vaše láskou prepletené ruky. Najmä vo svete, ktorý uprostred svojich horkých konfliktov túží počúvať hlas svedomia, ktorý neprejavuje nič iné ako záujem o človeka, o jeho šťastie a spásu. Rok po podpísaní dokumentu sa jeho výročie stalo medzinárodnou udalosťou a Svetovým dňom ľudského bratstva. Krajiny boli vyzvané, aby ho zahrnulo svojich učebných osnov, aby mladí ľudia vyrastali vo svetle jeho zásad, vrátane zrieknutie sa konfliktov a výhod harmonie a bratstva. Okrem toho, spoločnosti, ktoré dlho trpeli rozdelením a konfliktmi, vyhlásili dokument za národný a ústavný referenčný bod, ktorým dáva pevnosť a schopnosť budovať vzájomné spolužitie v rámci rozmanitosti. Svet túži po väčšom, po niečom väčšom a spolieha sa na vás. Pri všetkom tomto úspechu očakáva od vašej múdrosti ešte veľa. Naše dnešné stretnutie je jednou z tých svetelných staníc, ktoré potvrdzujú, že múdrosť, ktorú dnešný svet potrebuje, nemožno hľadať mimo vášho spoločného úsilia urobiť ľudstvo šťastným. Santo Padre, Fadilat al-Iman al-Akbar, A'ada Majlis Hukama al-Muslimin al-Kiram, distinguished participants. I have the honor of addressing you in the name of the Vatican delegation. As we know, the theme of our meeting is interreligious dialogue and challenges. Teraz už, vážení diváci, si vypočujeme slova kardinála Kichota. Many challenges to be faced in the 21st century. But I would like briefly to focus prefekta dikasteria pre náboženský dialog between us Christians and Muslims, and which is at the source of many other challenges, namely the environmental crisis, our fragility as human beings and our interdependence, which have been eloquently highlighted by situation of conflict and the COVID-19 pandemic, are more than enough reason to be united and committed to working together to improve humanity. Let us therefore promote unity, solidarity, and fraternity among all, so that we can face together with courage. Svetosť, vaše eminencie, vážení členovia Muslimskej rady starších, mám tu čest prihovoriť sa vám v mene vatikánskej delegácie. Samozrejme, že v 21. storočí musíme čeliť mnohým výzvam, ale chcel by som sa v krátkosti venovať jednej spoločnej a zdieľanej otázke nás, kresťanov a moslimov, ktorá je zdrojom mnohých ďalších víziev, a to je environmentálna kríza.
Naša krehkosť ako ľudských bytostí a naša vzájomná závislosť, na ktorú výračne poukázali konfliktné situácie a pandémia COVID-19, je viac než dostatočným dôvodom na to, aby sme sa zjednotili a zaviazali sa spolupracovať na zlepšení ľudstva. Podporujeme preto jednotu, solidaritu a bratstvo medzi všetkými, aby sme mohli spoločne a s odvahou čeliť výzvam 21. storočia a blízkej budúcnosti. Dúfame, že spoločne vyjdeme zo súčasnej krízy lepší a silnejší a že pomôžeme našim spoločnostiam stať sa humánnejšími, aby sa stali miestom, kde sa ľudia starajú jeden o druhého a o stvorenie. Je naliehavo potrebné, aby veriaci rôznych náboženstiev spojili svoje úsilie na podporu ekologicky zodpovedného spoločného poriadku, založeného na spoločných hodnotách. Ekologická kríza, ochrana životného prostredia s ohľadom na ľudí, planétu, prosperitu, mier a spoločenské spolužitie sú pre všetky viery zásadné a navzájom neoddeliteľne spojené. Vedúci predstavitelia náboženských spoločenstiev zohrávajú tiež dôležitú úlohu pri formovaní postojov, názorov a správania svojich stúpencov v záujme rozumného hospodárenia s prírodnými zdrojmi a ich spravodlivého využívania a v záujme trvalo udržateľného rozvoja všetkých. Majú tiež morálnu povinnosť, ako sa uvádza v dokumente ľudského bratstva za svetový mier a spoločné spolužitie, šíriť hodnoty mieru, spravodlivosti, dobra, krásy ľudského bratstva a spoločného spolužitia. Ekologická kríza je v konečnom dôsledku spojená s krízou hodnôt, s duchovným vákuom, ktoré preniká súčasnú spoločnosť a pre jej riešenie je rozhodujúci medzináboženský dialog. Preto je potrebné ponúknuť alternatívne modely založené na duchovných hodnotách a cestách. Vzájomná prepojenosť a závislosť ľudí a prírody vyzýva všetkých, aby prekonali triedne náboženské, rasové alebo kultúrne rozdiely a spoločne pracovali na ochrane zdravia domova ľudskej rodiny, teraz aj pre budúce generácie. Náboženstvo nám môže pomôcť urobiť prvý krok ku kolektívnej zmene. Mnohí náboženskí založení ľudia dnes dielajú myšlienku, že environmentálnu krízu spôsobil človek a preto sa snažia ponúknuť alternatívne modely života založené na ich vlastných duchovných cestách. Tu by som rád citoval hadís, podľa ktorého Mohamed povedal: ak príde posledná hodina, kým máš v rukách výhonok rastliny a môžeš ho zasadiť skôr, ako príde hodina, mal by si ho zasadiť. Preto sme my ľudia až do konca našich dní pozvaní, aby sme sa starali o životné prostredie okolo nás a prispievali k rastu života. Znepokojenie nad zhoršovaním životného prostredia je medzináboženskou skutočnosťou. Náboženstvá disponujú múdrosťou, ktorá nám môže pomôcť uskutočniť zmeny v našom životnom štýle, ktoré sú nevyhnutné na prekonanie zhoršujúceho sa stavu planéty a ktoré zahŕňajú všetky oblasti, a to environmentálnu, hospodársku, sociálnu, kultúrnu a aj oblasť nášho každodenného života. Dovoľte mi, aby som sa s vami podelil o niekoľko podnetov na zamyslenie, ktoré podľa môjho názoru predstavuje environmentálna výzva pre medzináboženský dialog. Poprvé, prekročenie vlastných hraníc. Je naliehavo potrebné, aby sa stúpenci všetkých náboženstiev spojili
pri budovaní ekologicky zodpovedného spoločenského poriadku založeného na spoločných hodnotách. Pandémia COVID-19 je toho jasným príkladom. Zrýchlenie globálnych environmentálnych problémov zvýšilo naliehavosť medzináboženskej spolupráce. Po druhé, riešenie environmentálnych problémov s ohľadom na to, že univerzálna solidarita je nevyhnutná na zjednotenie ľudskej rodiny v snahe o integrálny a udržateľný rozvoj. Po tretie, starostlivosť o zdravie a udržateľnosť planéty prostredníctvom spoločných vzdelávacích programov na zvýšenie ekologického povedomia a podporu spoločných iniciatív prostredníctvom plného zapojenia veriacich rôznych náboženstiev, ktorí žijú a pracujú vedľa seba. Po štvrté, obnoviť povedomie o prepojení medzi človekom a prírodou, a to aj prostredníctvom posvetných textov rôznych náboženstiev s cieľom preniesť ho do každodenného života. Po piaté, podporovať spoločnú angažovanosť s veriacimi iných náboženstiev a podporovať aj zmenu postojov a životného štýlu prostredníctvom obnovy tých náboženských hodnôt, ktoré vytvárajú nové environmentálne povedomie. Výzvy 21. storočia vrátane životného prostredia sú príležitosťou a darom na zlepšenie vzťahov medzi veriacimi a na prispôsobenie sa novému spôsobu života založenému na bratskej láske, rovnosti, spravodlivosti, harmonii a pokoji. V situácii neistoty, strachu a prázdnoty, do ktorej sme ponorení, sa musíme vrátiť ku koreňom našej vlastnej viery. Musíme sa vrátiť k tomu, čo je podstatné, ak má byť naša obnova skutočnou duchovnou obnovou, ktorá môže viesť ku kultúre stretnutia, schopnej prekročiť a prekonať rozdiely a rozdelenia a hlboko ovplyvniť život tohto sveta. Uvedomenie si nášho spoločného ľudstva, nášho spoločného osudu a zodpovednosti, ktorú máme jeden voči druhému a voči svetu, by nás malo podnecovať k tomu, aby sme naďalej rozvíjali medzináboženskú solidaritu, potrebnú pre dobro ľudskej rodiny, aby sme spoločne mohli veľkoryso spolupracovať, ako napísal pápež František v encyklike Laudato Si, ako Božie nástroje starostlivosti o stvorenie, každý so svojou vlastnou kultúrou a skúsenosťou, so svojimi iniciatívami a schopnosťami. Ďakujem veľmi pekne. شكرًا جزيلًا حضرة الكاردينال ميغيل أيوزو رئيس دائرة الحوار بين الأديان في الفاتيكان وشكرًا لعملكم. Teraz nasleduje príhovor jedného z predstaviteľov tejto moslimskej rady starších, ktorý pochádza z Indonézie, Mohamed Shihab. ونعدكم أننا سنستفيد بهذه الكلمة وبهذه المحاور المهمة في عملنا القادم إن شاء الله. اسمحوا لي أن أقدم لحضراتكم ممثلاً عن مجلس حكماء المسلمين فضيلة الشيخ الدكتور محمد قريش شهاب أحد أكابر علماء إندونيسيا فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب الفضيلة الإمام الأكبر الشيخ الأزهر الشريف رئيس مجلس حكماء المسلمين. Jeho eminencia, veľký imám Al-Azhar Al-Sharif a predseda Muslimskej rady starších, vaša svetosť, pápež František, hlava katolíckej cirkvi, vaše eminencie, vážení členovia Muslimskej rady starších, vážené eminencie, vaše eminencie, vážení vyšší duchovní predstavitelia katolíckej cirkvi,
Je mi cťou prihovoriť sa vám v mene svojom a v mene svojich kolegov, eminencií, excelencií, členov Moslimskej rady starších, vysoko uznávaných moslimských učencov a náboženských a myšlienkových vodcov. Toto stretnutie, ktoré sa dnes koná na požehnanej pôde Bahrajnského kráľovstva, je svedectvom toho, že cieľ pokračovať v islamsko-kresťanskom dialógu, ktorý sa začal podpisom dokumentu o ľudskom bratstve v Abu Zabi pred 3 rokmi, je dosiahnuteľný s Božou milosťou. Zhoda v otázke hlavných víziev, ktorým čelí ľudstvo v 21. storočí, je vlastne dôkazom toho, že dialog medzi dvoma hlavnými náboženskými predstaviteľmi sa podarilo naplniť. Platí to, keďže obe náboženstva zastupuje na jednej strane jeho svetosť, pápež z Vatikánu, a ako aj vedenie katolíckej cirkvi, na druhej strane veľký imám Al-Azhar Tayyip, a teda predseda Moslimskej rady starších, ako aj členovia rady. Tieto výzvy sa sústredujú na religióznu fóbiu, ktorá spôsobuje náchylnosť na stratu duchovnosti a morálne ochudobnenie, ktoré sa prejavuje v individuálnych postojoch, útokoch proti inštitúcii rodiny a pokusoch nechať ju odísť od jej pravej podstaty. Ďalším dôsledkom patrí zneužívanie detí na lacnú prácu a dokonca na nemorálne činy, nárast násilia páchaného na ženách, medzinárodná potravinová kríza vyplývajúca z absencie spravodlivosti a solidarity, ktorá ohrozuje milióny zraniteľných ľudí sužovaných vojnami, ako aj mrazivá hrozba jadrových zbraní, ktorá sa vznáša vo vzduchu. Klimatické zmeny zostávajú živým svedectvom neschopnosti človeka obmedziť konzumné pudy, jeho materialistickú chamtivosť a kolektívny pochod po ceste, ktorú nikdy v histórii nešliapal, po ceste seba deštrukcie zdrojov planéty. Jej budúcnosť a budúcnosť jej budúcich generácií so všetkými dôsledkami pre svet, vrátane nárastu tragédií, hladomoru, chudoby a vysídľovania. Všetky tieto výzvy ústia do etiky, ktorá sa týka ľudskej podstaty, hodnôt, správania, rodinných väzieb a spôsobu života, budúcnosti ľudstva a dokonca samotnej existencie človeka. Preto sme v Moslimskej rade starších od svojho vzniku verili, že ako medzinárodná organizácia, ktorá spája múdre islamské hlasy, rozumu a poznania, budeme presadzovať hodnoty spolužitia. Snažíme sa o podporu dialogu, o týchto výzvach so všetkými našimi partnermi, najmä s vplyvnými a inšpiratívnymi náboženskými vodcami. Dialog sa ukázal ako nevyhnutnosť v našej súčasnej dobe. Je to spoločná zodpovednosť všetkých náboženských vodcov na celom svete. Dialóg vytrvalo dokazuje svoju schopnosť prekonávať výzvy, ktoré sú spôsobené pod náboženskými, politickými, ekonomickými, rasovými, etnickými alebo sektárskymi zámienkami. Dialóg tu neznamená diskusiu založenú na faktoch, ktorá sa opiera o referencie. Myslí sa tým dialóg medzi rôznymi zdrojmi poznania a presvedčeniami, ako aj rozmanitými kultúrami a skúsenosťami, ktorý sa snaží o vzájomne prospešnú spoluprácu pri hľadaní odpovedí na neuchopiteľné a zložité otázky modernej doby. Preto my v Moslimskej rade starších tento dialog nepovažujeme len za skutočnú nevyhnutnosť, ale máme názor, že je to základná cesta naprieč časom a priestorom a spôsob, ako vyzdvihnúť bohatstvo jedinečnej náboženskej a kultúrnej identity všetkých ľudských skupín. To v konečnom dôsledku vedie k vyzdvihnutiu ľudskosti človeka a jeho označeniu za zodpovednú a uctívanú bytosť, ktorá čelí veľkým existenčným výzvam, s ktorými sa bez komunikácie a dialógu s rozmanitými skúsenosťami ľudskej civilizácie nemá šancu vyrovnať. Sme presvedčení, že tento dialog so súčasným duchom a
vedením vyústi do spolupráce, ktorá ľudstvo privedie k poznaniu. Vrchol dobra spočíva v ľudskom spojení. Dialóg je skôr prejavom náboženskej múdrosti, než aby bol odrazom skúsenosti rozmanitých civilizácií. Je tiež prostriedkom na zoznámenie v jeho hĺbšom zmysle s jeho vplyvom na ľudské vzťahy. Jednou z najvzácnejších a najtrvácnejších otázok o človeku a civilizácii v súčasnosti otázka o možnosti zoznámenia sa náboženských vodcov a osobností pred dosiahnutím zoznámenia sa medzi rozmanitými kultúrnymi a ľudskými skúsenosťami ľudskej civilizácie. Na túto výzvu sa zameriava náš dialog. Veľký sufijský básnik Jahal al-Din al-Rumi vo svojej zbierke Masnavi slovami preplnenými múdrosťou islamskej tradície píše príbeh súperenia Rimanov a Číňanov vo fotografii. Rozpráva príbeh o kráľovi, ktorý medzi nimi usporiadal súťaž a každému z nich pridelil jednu stenu, aby vystavil svoje dielo v tomto umení. Keďže steny stáli oproti sebe, odraz zručnosti jedného z nich na stene jeho súpera proti ním sa javil krajší a pôvodný ako ten pôvodný obraz, ktorý sami vytvorili. Tento výstižný nápis nám nielen dáva lekciu o riadení rozmanitých kultúrnych skúseností, ale potvrdzuje, že múdrosť obsiahnutá v tradíciách prorokov a božích zjaveniach sa stáva zjavnou vo vzájomnej korešpondencii, ktorá prináša ovocie v spoločnom médiu. Ľudské úspechy sa posilňujú vzájomným pôsobením skúseností, vyrozprávaných v tomto príbehu prostredníctvom odrazu obrazov na dielo toho druhého a dosiahnutím plnej krásy prostredníctvom neho a na ňom. Dôležitosť dialogu sa stáva zrejmou prostredníctvom súčasných ľudských trendov, zaručuje dôkladné budovanie konštruktívnej a hlbokej komunikácie, ktorá sa dotýka dôležitosti ľudského života a budúcich šancí na prežitie, ktorou je dosiahnutie úrovne spolupráce. Ide o úroveň dobrého riadenia vzťahov medzi ľudskými skupinami, ktorá sa nedá dosiahnuť bez úrovne uvedomenia, ktorá umožňuje rozmanitosť. Smahu lana an hunaka video qasir a'adathu as-sekretariat li'ardihi qabla an nuqaddim ar-ramzayn al-kabirayn. Abhathu an hadha as-salam wa atamannahu lin-nas kulli an-nas. Ana muslimun muhibbun lil-bashariyyati jam'a. مهموم بقضايا السلام mai la guerra penso soprattutto ai bambini. Nikdy nie vojnu, ozýva sa teraz jeden zo snímok, ktorá je premietaná v mešite s pohľadom na pápeža Františka. Už nikdy nie hľadieť na deti, ktoré sú mŕtve, zranené, ktoré sa stali sirotami. أحس بأوجاع اللاجئين والمهجرين والمهمشين سخر جهودهما في العمل من أجل الإنسانية لم ينفصل يوما عن أزمات الإنسان وآلامه وتطلعاته فنشأت بينهما صداقة حقيقية وأخوة إنسانية قدمت أروع النماذج في التآخي والحوار بين الأديان يجوبان العالم شرقا وغربا بحثا عن الفردوس المفقود يصليان من أجل الإنسانية ويدعوان الله لرفع الوباء يهديان بعضهما أنفس الكتب لتبادل الرؤى. Pozrieme sa na obrázky stretnutia veľkého imáma Al-Tayyiba s pápežom Františkom. No je to teraz premietané účastníkom mešite počas tohto stretnutia. فرحب بها العالم وأصبحت مصدر إلهام للقادة والشعوب والدول والمؤسسات فاعتمدت الأمم المتحدة يوم توقيع الوثيقة
يوما دوليا للأخوة الإنسانية، وأعلنتها العديد من الدول حول العالم وثيقة وطنية للبلاد، وضمنتها كبريات الجامعات والمؤسسات التعليمية ضمن مناهجها الدراسية، وأصبحت محل اهتمام الباحثين في الدراسات الأكاديمية والمؤتمرات العالمية، وأقرها قادة وزعماء الأديان نهجاً للبناء من أجل السلام، والتف العالم حولها أملاً في الوصول إلى مبتغاه. وما لبثت الوثيقة حتى انبثق منها بشائر الخير. فأطلقت جائزة زايد للأخوة الإنسانية احتفاءً بجهود الأفراد والكيانات في تعزيز التضامن بين أعضاء الأسرة البشرية، وبدأ العمل في إنشاء بيت العائلة الإبراهيمية ليمثل رمزاً فريداً للتفاهم المتبادل والتعايش المتناغم بين أتباع الديانات. إنها روح الأخوة والتسامح التي جمعتهما فأنتجت للعالم الخير، وجذب العالم شرقاً وغرباً، حكاماً وشعوباً، نخبة وعوام، لدعم رسالتهما الإنسانية. ووقف العالم موقف إجلال لهما ليتعلم منهما قيم المحبة والتسامح. إنها الصداقة والاحترام المتبادل بين الرمزين الدينيين الأكبر في العالم، البابا فرانسيس والإمام الطيب، صداقة حقيقية وأخوة إنسانية وسير على درب السلام. والآن اسمحوا لي أن أقدم فضيلة الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب. في niektorých týchto snímkach a obrázkoch ešte by sme si mali vypočuť aj prejav veľkého imáma Al-Tayeba a potom následne aj pápeža Františka. Alhamdulillah wa salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Dayfan al-aziz qadasat al-baba Francis baba al-Vatican as-sada rijal al-kanisa al-katholikiyya wa ulama'aha najmilosrdnejšieho a najmilovanejšieho Boha, chvála, chvála mu, nech je Božie požehnanie a mier s našim pánom, prorokom Mohamedom, jeho rodinou a spoločníkmi. Náš milý host, vaša svetosť, pápež František, hlava katolíckej cirkvi, vážený klérus a učenci katolíckej cirkvi, vážení kolegovia a členovia rady moslimských starších, nech je nad vami pokoj, milosrdenstvo, Božie požehnanie. Vítame pápeža Františka, jeho sprevádzajúcich so svojím sprievodom a tu v našom arabskom svete, vo svete, ktorý je rád, že môže byť partnerom na ceste ľudského bratstva, počnúc s Egyptom, potom Spojenými arabskými emirátmi a teraz v sesterskom Bahrajnskom kráľovstve. Vážení účastníci, považujem za povinnosť hovoriť dnes na úvod nášho stretnutia, ktoré spája Radu moslimských starších s náboženským vedením katolíckej cirkvi v Bahrajne, o mimoriadne dôležitej veci, a to o medzináboženskom dialogu a výzvach 21. storočia. Naše dnešné stretnutie je pozitívnym krokom na ceste medzináboženského dialogu, na ktorú sme sa spoločne vydali a ktorá už priniesla ovocie v podobe rastúceho kolektívneho povedomia a zjednocujúcich výzvach a zasiala nádej na vyvolanie globálneho svedomia, aby sme sa na tieto výzvy pripravili a na ne reagovali. Prirodzene, čas nám neumožňuje poukázať na všetky tragické udalosti a nebezpečné udalosti, ktoré sa nad dnešným človekom znášajú, ohrozujú ho bez ohľadu na jeho umiestnenie na planete. Človek nevie, kde začať so všetkými globálnymi
krízami, či už humanitárnymi, hospodárskymi, etickými alebo súvisiacimi s klímou či životným prostredím. Ešte horšie je, že náš dnešný svet už nemá referenčnú autoritu, ktorá by ho usmerňovala vždy, keď zablúdi, alebo si zamení pravdu s klamom, dobro so zlom a to, čo je chválizdné s tým, čo je odporné. Je ako rozbehnuté auto bez volantu, ktorý by ho kontroloval, alebo bez brzd, ktoré by ho zastavili skôr, než zničí seba a ostatných. Čo robí veci ešte násilnejšími a brutálnejšími, je rozširujúci sa ničivý vplyv týchto kríz, ktoré sa na rozdiel od minulosti už neobmedzujú len na jeden národ alebo jednu krajinu. Dôsledky tohto nového reťazca kríz a katastrof v jednom hlavnom meste sveta sa rozširujú na celý svet a žiadna krajina bez ohľadu na ekonomickú silu sa nemôže vytrhnúť hrozivým dôsledkom. Vojna sa už neobmedzuje len na bojové polia, mesta a dediny so svojimi domami, ulicami, školami, nemocnicami, mužmi a ženami a deťmi, sú teraz, ktoré sú otvorené zabíjaniu, krviprelievaniu a ničeniu. Je nesmierne bolestné byť svedkom tohto ničivého vývoja vojny a jej strašnej schopnosti zabíjať a ničiť. Donedávna sa ľudská kríza obmedzovala na sféry zamestnanosti, konkurencie veľkých medzinárodných korporácií a národných odborov vytvorených s cieľom čeliť týmto krízam. Tak tomu bol aj počas studenej vojny, kým vo svete nemohla dominovať jedna doktrína, ktorá sa hlásila k jedinej doktríne a tvrdila, že má právo viesť svet svojimi filozofiami, teóriami a politickými, sociálnymi a ekonomickými ideológiami. Zdá sa, že svet chce prijať globalizáciu týchto myšlienok a ich praktizovanie, pričom ich považuje za nový raj pre ľudstvo, ktorý nahradí starý raj, ktorý sa zrútil. Prirodzene, nový raj prišiel s novými krízami v súlade so sebectvom jeho zástancov a tak celý svet čelí novému vývoju, vývoju, ktorému sa mysle ťažko prispôsobujú a dešifrujú jeho príčiny a ciele. Tento prípad pripomína básnický verš jedného arabského básnika, ktorý možno preložiť takto. V tomto prípade je to tak, že sa v ňom objavujú problémy. Zbavil som sa niektorých starostí, ktoré ma trápili, a predsa prišli ďalšie a metú ma. Od konca 20. storočia ľudstvo čelí nespočetným krízam, najmä obrovskej priepasti medzi bohatými a chudobnými a jej neustálemu rozširovaniu. A tejto sprievodnej nerovnováhe človeka a prírody s jej nespravodlivosťou a vylúčením väčšiny ľudí. Môžeme dokonca dodať, že sme svedkami ponižovania tejto väčšiny dôsledku nedostatku morálnych hodnôt, ktoré ustanovili náboženstva, najmä spravodlivosti, ktorá je základom vesmíru a rovnosti. Nedostatok týchto hodnôt viedol k obrovskému rozvratu svetového hospodárstva, narušeniu sociálneho rozvoja. Výsledkom je nárast krajnej chudoby, ničivých hladomorov, vojen a konfliktov, ktoré často vzplanú v chudobných a rozvojových krajinách. Bez preháňania možno povedať, že kríza súčasného sveta je predovšetkým krízou morálky a viery. Väčšina ťažkosti a problémov, ktorým dnes človek čelí, je nevyhnutným dôsledkom tejto základnej krízy, ktorá sa zákerne ovíja okolo človeka a zahlcuje jeho myslenie a konanie. Nie je prekvapujúce, že sme svedkami dôsledkov tohto odklonu od etiky, či už príliš otvorených v spoločnostiach, alebo ako reakcia na výzvy, ktoré sa snažia vnútiť uvoľnenosť a odklon od morálky. V súčasnosti dochádza k takým odchýlkam, ako je šírenie homosexuality a tretieho pohlavia, dokonca aj v konzervatívnych spoločnostiach, kde náboženstvo a morálka tvoria neoddeliteľnú a základnú súčasť ich civilizácie, kultúry a tradícií, a to všetko pod zámienkou slobody a ľudských práv podľa filozofie modernosti a osvietenstva. Je to však dohoda, ktorá plodí chaos, morálnu deštrukciu a búranie vnútornej štruktúry človeka. Neupierame západným spoločnostiam ich voľbu toho, čo považujú za práva a slobody. Ani ich nežiadame, aby tieto voľby zmenili. Dôrazne však odmietame, aby sa tieto spoločnosti snažili vnútiť tieto názory našim východným spoločnostiam.
V opačnom prípade budeme čeliť novému kolonializmu, ktorý sa čoskoro skončí a zanikne, tak ako sa to stalo predtým. Strany, ktoré stoja za touto inváziou, by sa mali vzdelávať o povahe nezápadných civilizácií a poučiť sa z histórie konfliktu medzi týmito dvoma civilizáciami. Takto sa dozvedia, že globalizácia viery a kultúr nie je nič iné ako snenie a ilúzia, že náboženstvo, ktoré je hlboko zakorenené vo východnej civilizácii, nikdy nebolo porazené žiadnou civilizačnou silou na svete. إن شاء الله سيتحقق هذا النداء ويجد من يستجيب له بإذن الله اسمحوا لي أن أقدم الرمز الملهم والباحث دائما عن السلام قداسة البابا فرانسيس بابا الكنيسة الكاثوليكية فليتفضل نو vypočujeme si teraz v závere tohto stretnutia aj príhovor pápeža Františka, ktorý sa stretáva s touto radou starších. Drahý brat, vážený doktor Ahmad Al-Tayeb, veľký imám Al-Azharu, vážení členovia Rady moslimských starších, vážení milí priatelia, Al-Salamu Alaikum, srdečne vás pozdravujem a želám si, aby pokoj najvyššieho zostúpil na každého z vás, na vás, ktorí chcete podporovať zmierenie, aby ste sa vyhli rozdeleniu a konfliktom v moslimských komunitách, na vás, ktorí vnímate extrémizmus ako nebezpečenstvo, ktoré ničí práve náboženstvo, na vás, ktorí sa snažíte rozptýliť nesprávne interpretácie, ktoré prostredníctvom násilia nesprávne chápu, instrumentalizujú a poškodzujú náboženské presvedčenia. Nech pokoj zostúpi a zostane s vami, ktorý ho chcete šíriť tým, že do srdc vštepujete hodnoty úcty, tolerancie a umiernenosti. Na vás, ktorí sa snažíte podporovať priateľské vzťahy, vzájomnú úctu a dôveru s tými, ktorí rovnako ako ja vyznávajú inú náboženskú vieru. Na vás, ktorí chcete v mladých ľuďoch rozvíjať morálnu a intelektuálnu výchovu, ktorá bojuje proti všetkým formám nenávisti a neznášanlivosti. Boh je zdrojom pokoja. Nech nám dá, aby sme boli všade kanálmi jeho pokoja. Pred vami by som chcel zopakovať, že Boh pokoja nikdy nevedie k vojne, nikdy nepodnecuje k nenávisti, nikdy nepodnecuje k násiliu. A my, ktorí v neho veríme, sme povolaní podporovať mier prostredníctvom nástrojom pokoja, ako je stretnutie, trpezlivé vyjednávanie a dialog. Dialog, ktorý je kyslíkom spoločného života. Medzi vaše ciele patrí šírenie kultúry pokoja založenej na spravodlivosti. Chcel by som vám povedať, že toto je cesta, že to je jediná cesta, pretože pokoj je dielom spravodlivosti. Pramení z bratstva, rastie v boji proti nespravodlivosti a nerovnosti, buduje sa prostredníctvom oslovania druhých. Mier nemožno len ohlasovať, treba ho zakoreňovať. A to je možné len vtedy, keď odstraníme nerovnosti a diskrimináciu, ktoré vyvolávajú nestabilitu a nepriateľstvo. Ďakujem za vaše úsilie v tejto oblasti, ako aj za prijatie, ktoré ste mi poskytli a za slova, ktoré ste mi povedali. Prichádzam k vám ako veriaci v Boha, ako brat a pútnik pokoja. Prichádzam k vám, aby sme kráčali spolu v duchu Františka z Assisi, ktorý hovorieval, pokoj, ktorý ohlasujete ústami, majte ho ešte hojnejšie vo svojich srdciach. Zarazilo ma, že v týchto krajinách je zvykom pri vítaní hostia nielen podať mu ruku,
ale aj priložiť si ruku k srdcu na znak náklonosti. To ma dojalo. Akoby chcel povedať, tvoja osoba mi nezostáva vzdialená, ale vstupuje do môjho srdca, do môjho života. A ja s úctivou láskou prikladám ruku k srdcu, pozerám na každého z vás a žehnám Najvyššiemu za príležitosť stretnúť sa s vami. Verím, že sa čoraz viac potrebujeme stretávať, spoznávať sa a brať si k srdcu jeden druhého, uprednostňovať realitu pred myšlienkami a ľudí pred názormi, otvorenosť voči nebu pred vzdialenosťami na zemi, budúcnosť bratstva pred minulosťou nepriateľstva, prekonávanie predsudkov a nedorozumení v dejinách v mene toho, ktorý je prameňom pokoja. Na druhej strane, ako budú môcť veriaci rôznych náboženstiev a kultúr spolunažívať, príjmať sa, vážiť si jeden druhého, ak si zostaneme cudzí. Riaďme sa výrokom imama Aliho. Ľudia sú dvojakého druhu. Buď bratia vo viere, alebo tvoj blížny. A cíťme sa povolaní starať sa o všetkých. O všetkých, ktorých božský plán postavil na svete vedľa nás. Nabadajme sa, aby sme zabudli na minulosť a úprimne sa usilovali o vzájomné porozumenie, spoločne bránili a podporovali sociálnu spravodlivosť, morálne hodnoty, mier a slobodu pre všetkých ľudí. Toto sú úlohy, ktoré sa ukladajú nám, náboženským vodcom, tvárou v tvár čoraz viac zradenému a rozorvanému ľudstvu, ktoré pod rúškom globalizácie dýcha bez dýchu a strachu. Tieto veľké vierovyznania sú povinné byť srdcom, ktoré spája uditeľa dušou, ktorá dáva nádej a život najvyšším aspiráciám. V uplynulých dňoch som hovoril o sile života, ktorá pretrváva aj v najsúších púšťach, pretože čerpá z vody stretnutia a pokojného spolužitia. Včera som si zobral príklad z úžasného stromu života, ktorý sa nachádza tu v Bahrajne. Biblický príbeh, ktorý sme počuli, umiestňuje strom života do stredu záhrady pôdu, do srdca úžasného Božieho plánu pre človeka, harmonického plánu, schopného obsiahnuť celé stvorenie. Človek sa však vzdialil od stvoriteľa a ním stanoveného poriadku. To viedlo k problémom a nerovnováhe, ktoré v biblickom rozprávaní nasledujú jedna za druhou. Hádky a vraždy medzi bratmi, nepokoj a devastácia životného prostredia, pýcha a protiklady v ľudskej spoločnosti, záplava zlá smrti skrátka vytrieskla z ľudského srdca, zo zlej iskry, rozputanej tým zlom, ktoré sa krčí pri dverách jeho srdca, aby zapalilo harmonickú záhradu sveta. Všetko toto zlo však pramení v odmietnutí Boha a brata, v tom, že človek stráca zo zreteľa pôvodcu života a prestáva sa uznávať za strážcu svojich bratov a sestier. Preto dve otázky, ktoré sme počuli, zostávajú vždy platné a mimo vyznávaného kréda sa pýtajú každej existencie, každého veku, každého človeka, kde si? Kde je tvoj brat? Drahí priatelia, bratia v Abrahamovi, veriaci v jediného Boha, sociálne, medzinárodné choroby, ekonomické a osobné choroby, ako aj dramatická environmentálna kríza, ktorá charakterizuje tieto časy a o ktorej sme tu dnes uvažovali, pramenie v konečnom dôsledku z odvrátenia sa od Boha a blížneho. Preto máme jedinečnú a nevyhnutnú úlohu pomôcť znovu objaviť tieto zabudnuté zdroje života, priviesť ľudstvo opäť k vode z tejto starobilej múdrosti, priviesť veriacich späť k uctievaniu Boha nebies a ľudí, pre ktorých stvoril zem. A toto akým spôsobom? Naše prostriedky sú v podstate dva. Modlitba a bratstvo. Toto sú naše
skromné a účinné zbrane. Nesmieme sa nechať zlákať inými prostriedkami, skratkami nehodnými najvyššieho, ktorého meno je pokoj. A toto jeho meno mier je uražené tými, ktorí veria v dôvody sily, ktorí živia násilie, vojnu a trh so zbraňami, obchod so smrťou, ktorí prostredníctvom stále väčších súm peňazí menia náš spoločný domov na veľký arzenál. Koľko temných sprísahaní a koľko bolestných rozporov sa za tým všetkým skrýva. Spomeňme si napríklad na to, koľko ľudí je nútených emigrovať zo svojej vlasti kvôli konfliktom podnecovaným lacným nákupom zastaranej výzbroje, aby ich na ďalších hraniciach vystopovali a zatlačili späť čoraz dokonalejšia vojenská technika. A tak je nádej zabita dvakrát. No tvárou v tvár týmto tragickým scenárom, keď sa svet ženie za chimerami síly, moci a peňazí, sme povolaní, aby sme spolu s múdrosťou starcov a otcov pripomenuli, že Boh a blížny majú prednosť pred všetkým ostatným, že nás zachraňuje len transcendencia a bratstvo. Je na nás, aby sme tieto zdroje života objavili, inak bude púšť ľudstva čoraz viac pustá a smrteľná. Preto všetkým je na nás, aby sme svedčili viac skutkami ako slovami, že v to veríme. Máme veľkú zodpovednosť pred Bohom a pred ľuďmi a musíme byť príkladom toho, čo hlásame. Nielen v našich komunitách a doma, to už nestačí, ale aj v zjednotenom a globalizovanom svete. My, ktorí prichádzame a pochádzame z Abraháma, otca vo viere, nemôžeme mať na srdci len svojich, ale stále jednotnejšie musíme osloviť celé ľudské spoločenstvo, ktoré obýva túto zem. Pretože každý si aspoň v skrytosti svojho srdca kladie tie isté otázky. Kto je človek? Prečo bolesť, zlo, smrť, nespravodlivosť? Čo je po tomto živote? V mnohých ľuďoch, znecitlivených praktickým materializmom a paralizujúcim konzumom, však tieto otázky v mnohých driemu, zatiaľ čo v iných sú umlčané neľudskými epidémiami hladu a chudoby. Hľaďme na hlad a chudobu dneška. Medzi dôvodmi, prečo zabúdame na to, čo je dôležité, je však aj naša nedbanlivosť, pohoršenie z toho, že sa venujeme niečomu inému a nie ohlasovaniu Boha, ktorý dáva pokoj životu a ktorý dáva život ľuďom. Bratia a sestry, podporujme sa v tomto navzájom. Nadviažme na naše dnešné stretnutie, kráčajme spolu. Budeme požehnaní najvyšším a tými najmenšími a najslabšími stvoreniami, ktorým prejavuje priazeň, teda požehnaní chudobnými, deťmi, mladými, ktorí po toľkých temných nociach očakávajú úsvit svetla a pokoja. Ďakujem. شكرا جزيلا قداسة البابا على هذه الكلمات الملهمة وشكرا لكم فضيلة الإمام الأكبر رئيس مجلس حكماء المسلمين أن شرفتم المجلس بهذه الرسالة ونعدكم أن نستمر في هذا الطريق ونسعى لتعزيز الحوار بين الأديان والثقافات من خلال إلهاماتكم وكلماتكم وتوجيهاتكم دائما وبإذن الله سوف نستمر بالتعاون مع المجلس البابوي للحوار بين الأديان في تعزيز هذه الخطوات ونقلها إلى العديد من الفئات والقطاعات في العالم شكرا جزيلا على هذا اللقاء المهم
ونشكركم باسم مجلس حكماء المسلمين ونعلن تقديره بكل أعضائه لهذا اللقاء التاريخي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والآن صورة جماعية إذا تفضلتم. شكرا. To bolo záverečné poďakovanie moderátora všetkým zúčastneným aj celej tejto moslimskej rade starších. Videli sme tento priamy prenos, vypočuli sme si prejavy jednotlivých spíkrov, alebo teda ľudí z významného náboženského života, takisto z islamského, arabského sveta, ako z nášho katolického, kresťanského prostredia. Svätý Otec po tomto stretnutí s moslimskou radou starších sa bude teraz presúvať ku katedrále Panny Márie arabskej, takýto je titul, názov. A my sa na chvíľočku odmlčíme aj obrazom, aj zvukom a prihlásime sa z ďalšieho priamého prenosu, vážení diváci, a budeme spoločne sledovať ekumenické stretnutie svätého Otca a modlitbu za pokoj. Zhruba o 10-15 minút, takže ostaňte nám verní a o malú chvíľu sa opäť vidíme a počujeme.